Pri schovávačkách si vopred určíme dostatočne veľké územie, na ktorom budeme hrať. Uprostred neho sa určí miesto, pri ktorom sa bude počítať alebo pikať. Dokoľko sa bude počítať alebo pikať si tiež môžete určiť vopred. Spomedzi detí vyberieme jedno, ktoré bude počítať do vopred určeného čísla a kým bude tento hráč počítať, ostatní majú za úlohu sa čo najlepšie schovať tak, aby ich hráč nenašiel. Keď hráč dopočíta, zakričí schovaný, neschovaný už idem a začne hľadať deti. 29, 30, neschovaný, idem! Pri opac schovávačkách ide o to, aby schovaní hráči dobehli k miestu, pri ktorom sa počíta skôr ako hráč, ktorý počítal. Hráč, ktorý počítal, má za úlohu zakričať čo najviac mien pri mieste, kde sa pikalo. Opad, Samko! Opad, Damian! A takto postupne sa nájdu, alebo daný hráč nájde všetkých hráčov. Na konci hry sa spočíta, koľkokrát zakričal daný hráč a koľkokrát zakričali všetci ostatní hráči meno Pikolíka. Pokiaľ kričali viackrát hráči, Pikolík musí počítať ešte raz. Ale pokiaľ viackrát kričal hráč, ktorý počítal, teda Pikolík, tým pádom sa určí ďalší hráč, ktorý bude počítať a hra pokračuje ďalej.